Áno, medveď je najväčším zvieraťom v našich slovenských lesoch. Môže merať až 2 metre a vážiť až 400 kg. A je prísne chránený. To znamená, že sa nesmie loviť. A čím sa živí? Rôznymi lesnými plodmi, čučoriedkami, malinami, ale aj hubami. Aj medom? Aj medom, aj trávami, aj bukvicami, žaluďami, dokonca aj larvami. Brr, tomu chutí. Thank you.